použitie PCR nešpecifických testov vykazuje veľa falošne pozitívnych nálezov a tvorca týchto testov, profesor Merz, nositeľ Nobelovej ceny, zároveň upozorňuje, že tieto testy sú určené pre výskum a nie pre diagnostické účely. Je tady další host, Mariana Barana. Otázky i odpovědi jsou před náma. Vážené divačky, vážení diváci, já vás vítám u našeho dnešního československého streamu vysílání rozhovorů, kde mé pozvání tentokrát přijal pan profesor William Fisher. Vítejte. Dobrý podvečer alebo večer prajem. Vy jste, pane profesore, i doktor, jste lékař, jste jeden z nejpřednějších kardiochirurgů na Slovensku a i v Evropě, kdo absolvoval více jak 5000 operací, opravdu neskutečný výkon, klobouk tedy dolů. Dneska bychom se rádi podívali v kontextu i akce, kterou jste pořádali nedávno u vás v Bratislavě s názvem Očkovat nebo neočkovat vakcínama proti covidu. Jak to vidíte na Slovensku? No, my to vidíme, myslím, trošku tak ostrejšie ako u vás v Čechách, jak počúvam, kde prevahu, ako aspoň mediálnu, majú tí, čo sú zaočkovaní. Ja som sa toho chytil už pred 5 rokmi a dôvod bol jednoduchý. Na škole učili, že najlepšiu imunitu získate, keď sa budete vystavovať negatívnym momentom. Ale víry, baktérie sú prirodzenou súčasťou a sú v určitom zmysle aj dobré pre organizmus. No a zrazu čítam, zostaň doma, nechoď pomaly ani na ulicu a keď tak len na koniec ulice, nemôžeš cestovať, nemôžeš ísť do obchodu, ak nie si, a tak ďalej, a tak ďalej. No ja som s hrôzou si pozrel literatúru, čo sme sa učili v škole, no a tým to začalo. Zavolal som pani doktorke Pekovej ešte vtedy a pýtam sa jej, prosím vás pekne, jak je toto možné, že takéto niečo, tak mi vysvetľovala svojím spôsobom. Tak som začal to študovať. Viete, ja som obišiel kus sveta, ja som robil aj neurochirurgiu, aj brušnú chirurgiu. A keď som chcel robiť dobrú kardiochirurgiu, tak som išiel do Houstonu amerického. A keď som bol prezident Slovana vo futbale, tak som išiel do Bayernu Mníchov, na týždeň som si dal dovolenku. A pozrieť sa, prečítať, debatovať. No a čím ďalej som sa do toho zahlbil, čítam desiatky európskych svetových profesorov z Washingtonu, Stanford Univerzita, Kalifornia, Rockefeller Univerzita New York, v Bonne, v Nemecku, Švajčiarsku. A všetci títo profesionáli vyprávajú o tom, že to je najväčší zločin v histórii medicíny, vakcinácia mRNA vakcínov proti covidu. Viete, taká abeceda, rúšky napríklad. Dovolím si citovať webovú schránku WHO. WHO cituje, neexistuje žiadny priamy dôkaz, že by nosenie rúšok chránilo zdravých ľudí pred nejakou vírovou nákazou. Teraz z toho všetkého je najzaujímavejší môj dobrý priateľ z Viedne, doktor kolega, ktorý robil na Áre 20 rokov,
čiže sa stretával s týmito pacientami, čo sú vakcinovaní. A hovorí, že veď tá vírusová nanočastica má od 70 do 120 nanometrov, nejaké číslo. To je také, že keby to malo chrániť, no tak by bolo nejakých pol metra pred obličím, aby sa dalo ani vôbec dýchať. Čiže absolútny nezmysel. Potom testy, či antigénne testy, profesor Dřevínek napríklad od vás z Prahy, z Motolu, nie sú spoľahlivé. Na krabici rýchlo testov je napísané: negatívne výsledky nevylučujú infekciu vírusom SARS-CoV-2 a nemôžeme ich použiť ako jediný základ pri rozhodnutí o liečbe. Viete, okrem iného na škole učili ešte teda na lekárskej fakulte aj takú vec, potom ja som doškolovácky, učil som lekárov a tak ďalej. Veď z výteru z nosa spraviť diagnózu bez ostatných vyšetrení klinických, to je niečo neskutočné. To je jeden moment. A viete, zahlásiť, že niekto zomrel na určitú diagnózu bez pitvy, veď Hippokrates, na ktorého sme prisahali pri skončení lekárskej fakulty ako študenti, sa musí v hrobe obracať. Jak môžete vy spraviť, napísať, povedať diagnózu, že zomrel na niečo na 100% bez pitvy, bez klinických vyšetrení a hlavne pitva. To sú veci, ktoré jednoducho sú neskutočné. Potom PCR testy. Budem citovať švajčiarsku expertku, ktorá pracovala pre WHO v oblasti pandémie. Profesorka Stuckelbergerová hovorí o PCR testoch, ktoré sú výskumným nástrojom a nie diagnostickým. Opakujem, výskumným a nie diagnostickým. A my to diagnostikujeme z výteru z nosa. Toto isté tvrdí, okrem toho pani profesorka Stuckelbergerová hovorí, že tie testy neschválila žiadna kontrola kvality, ani žiadny medzinárodný konsensus, iba samotné WHO. Ďalej budem citovať profesora Mersa z Kalifornie, ktorý dostal Nobelovú cenu za vynájdenie metódy PCR testov. A citujem ho: použitie PCR nešpecifických testov vykazuje veľa falošne pozitívnych nálezov a tvorca týchto testov, profesor Merz, nositeľ Nobelovej ceny, zároveň upozorňuje, že tieto testy sú určené pre výskum a nie pre diagnostické účely. Ja prestávam rozumieť, či som dobre študoval medicínu a celý život správne rozmýšľal po tomto. Poďme ďalej o PCR testov. Dokonca americká CDC, to je Centrum pre kontrolu nákazlivých chorôb. Citujem: tento test nedokáže vylúčiť ochorenia spôsobené ostatnými bakteriálnymi alebo vírovými patogénmi. Vyhlásenie WHO 14. decembra 2020. PCR testy vykazujú množstvo falošne pozitívnych testov. A veľmi sa mi páči vaša kolegyňa, vaša česká doktorka Mudr Hanna Zelená, popredná česká virologička, ktorej slova budem citovať. PCR pozitívny neznamená automaticky, že je dotyčný nakazený, infekčný. A čo je veľmi dôležité, o čom hovoríme, PCR vyšetrenie bez klinického podtextu je bezcenné. S výkričníkom, ešte raz, PCR testy bez klinického podtextu je bezcenné. A ďalej citujem doktorku Hannu Zelenú. Je to medicínsky absolútne
nepripustiteľné, aby pozitívny výsledok jediného testu bol automaticky prehlásený za diagnózu. Výkričník. Bez toho, aby dotyčného vyšetril lekár. Ja hovorím, prepáčte, vy, čo ste za vakcináciu, kolegovia, ja neviem, či žijete v 20. 21. storočí, alebo 18. alebo v ktorom. Takže to je, už od abecedy je to hnilé. A pre mňa nepochopiteľné, že kopa kolegov, s ktorými debatujem a stretávam, jednoducho sa k tomuto sa vyjadrujú, držia sa toho. Ja som o tom presvedčený, že nepresvedčený, s mnohými o tom debatujem. Môžem vám povedať, nemajú základné znalosti o covide, o pôsobení, nečítajú, kto kde napísal a tak ďalej. Tie mainstreamové médiá skrátka prehlušili aj vedu. To je pre mňa šok, z ktorého viete, ja keď som prebral kliniku, mali sme 15% úmrtnosť. Som povedal, do 3 rokov to musíme dať na 3%. A sme to spravili, že to je vylúčená vec a tak ďalej. No nie, išiel som do sveta, díval som sa na tých, ktorí to vedia a sú správni ľudia. No a absolútna katastrofa podľa mňa je, nie podľa mňa, tak ja som kardiochirurg, ale som si to naštudoval od všetkých svetových, či z európskych, alebo zámorských, Spojené štáty, Kanada a tak ďalej. Vakcinácia detí, veď to je niečo strašného. Deti majú dvojnásobne lepšiu imunitu cez hormoštítne žľazy. Žiadne dieťa na COVID, na tejto zemeguli, na ochorenie covidu nezomrelo. Len ľahkú formu choroby dostalo. Nič viacej. A deti, a na druhej strane, ja ukážem 2 knihy. To je Pfizer Papers, ktoré napísali 2 dámy. A ja vám to ocitujem. Tu sú v tejto knihe v tejto knihe mám záložky, ja som to neprečítal, túto knihu som ju preštudoval. Tu sú tvorcovia, 3250 lekárov písalo zadarmo do tejto knihy, nepýtali na to ani ja, ani Halier, kde dokázali ten negatívny vplyv vakcinácie vo všetkých orgánoch ľudského organizmu. Od srdca, čo je moja disciplína, zápaly, myokarditídy, endokarditídy, náhle umrtia a tak ďalej. Tam sú články, ktoré môžem vám povedať, že ja som v živote voľačo zažil. Viete, za tie roky aj v neurochirurgii, hlavne v tejto kardiochirurgii. Ale ja keď som čítal túto knihu, The Pfizer Papers, Pfizer Crimes Against Humanity, proti ľudskosti. Čiže môžem vám povedať, že mne mráz behal po chrbte, keď som tú knihu čítal. A som bol šokovaný, že sa nájdú ľudia ako od vás, kolegovia, od nás z Akadémie vied, niektorí ľudia, ktorí jednoducho si na tom dokonca spravili docentúru, profesúru a tak ďalej. No a keď som si to celé naštudoval, tak zrazu sa dostala
do mojich rúk táto kniha. Ju napísal v roku 2022, vtedy ešte len spisovateľ, neviem, či politik, žurnalista a tak ďalej. Dnes je to minister zdravotníctva Spojených štátov amerických. Tu je 500 strán, ktoré, ak toto niekto prečíta a nepohne to jeho svedomím, tak už vôbec nerozumie medicíne. Tá kniha píše detaily, recenzované články. To nie, že jedna pani povedala, že pán Kennedy niečo napísal. To cituje vážne svetové osobnosti, vážne medicínske žurnály, noviny, kde už skutočne sa nedá z toho vybrnúť von. Pre mňa taká zaujímavosť, už keď sme pri tej knihe, ja tu mám najvážnejšie prípady podľa strán, treba na strane 8 v tejto knihe je najviac vedľajších účinkov kardiovaskulárnych cez 70 000, neurologických cez 50 000, úmrtí cez 10 000, verifikované, dokázané. Pre mňa tak hráva aj tenis, a som taký fanda Djokoviča. A neviem, či si pamätáte, v 22. to bolo, prišiel do Austrálie Djokovič hrať. Ešte cez hranice ho pustili, ale austrálske úrady ho potom na 8 dní stiahli do nejakej ubytovne a vyhodili ho vlastne z krajiny. A mám tu musím to nájsť, mám tu na názor áno, tu je to. Britského novinára, veľmi známeho britského novinára, Piers Morgan, to je bývalý šéfredaktor Daily Mirror, ktorý povedal o Djokovičovi, lebo Djokovič je proti vakcinácii, tak vyhlásil Djokoviča za klamára, podvodníka, popierača vedy, hrdinu antivax hnutia a tak ďalej. Prišiel rok 25, minulý rok, a Piers Morgan pozval Djokoviča do jeho talk show a všetkých prekvapil slovami: ospravedlňujem sa. Začínam tým, že sa ospravedlňujem. Použil som slová, ktoré neboli spravodlivé. Bral som to, čo som čítal a počul. A to je, už sme o tom hovorili, to je cez 90 ľudí. Aj u vás, aj na Slovensku. Ďalej, pán šéfredaktor na Djokoviča. Hĺbšie som sa nezaoberal celou touto problematikou ohľadom covidu a očkovania. Ja to mám takú poznámku, že v tejto súvislosti ma napadá taká úvaha o niektorých kolegoch, ich povrchnosti, podľahnutiu dezinformáciám a neochote priznať si vlastne pochybenie minulosti. Pôjdem do mojej kardiochirurgie. Keď niekto zomrie, tak sa robí seminár. Sme kardiochirurgii robili. Za mojho predchádzajúceho šéfa sa spravil seminár, zreferoval kardiológ, operujúci chirurg, anestéziológ a tak ďalej. A šéf zapísal: vždy sa dá zdôvodniť úmrtie pacienta bez akýchkoľvek problémov. Ja som sa v úvodzovkách tešil na listový seminár, keď zomrel kolegový pacient, lebo vedel som, jak ho budem viesť už ako šéf. Zreferovali všetci, nechal som minútu, 2 minúty ticha, potom sa spýtal som sa: vážení kolegovia, prečo zomrel pacient? Ticho. A už som nečakal. Som povedal: Jano, ty si operoval pacienta, si spravil takú a takú technickú chybu, Fero, ty si slúžil, boli pravidlá hry,
koľko môže pacient krvácať po hodine. Ty si ho otvoril až po 5 hodinách. Vážený, ten pacient zomrel preto to, že sme spravili 2 chyby. Ja som tak začal šéfovať. A keď som robil nejakú mimoriadne ťažkú operáciu, aj ten posledný asistent, nejakú aneurizmu hrudnej aorty, bol nejaký problém, kde bol treba sa rozhodnúť v priebehu pár sekúnd. Ten posledný asistent povedal, pán profesor, a nemohli by sme to takto? Ja som povedal, máš pravdu. Viete, ja si myslím, že najväčšie víťazstvo v živote človeka je vedieť poraziť sám seba. A toto vie veľmi málo ľudí a hlavne tí, ktorí nemajú dostatok vedomosti, alebo nechcú mať dostatok, nechcú to počuť. Takže ja som ja som bývalý športovec, hral som hlasoval futbal, aj som bol prezidentom Slovanu, aj som bol v národnom ústve, šéf lekár a tak ďalej. Pre mňa šport a medicína, ja chcem vyhrávať, ale férovo. Preto som si to naštudoval, jak v medicíne, tak aj tu a vyprával sa s ďaleko múdrejšími ľuďmi, ako som ja. A na obrovské prekvapenie, teda ani nie prekvapenie, keď sme organizovali toto zhromaždenie, túto konferenciu v Bratislave, tak sme pozvali 9 kolegov, čo sú za vakcináciu, tých najtvrdších, z Čiech aj zo Slovenska, a 9, čo sú proti, aj z Čiech aj zo Slovenska. My, čo sme boli proti vakcinácii, sme prišli všetci. Českí 5, 3 aspoň napísali, že neprídu, a zo slovenských ani jeden. Teraz budeme organizovať ďalšie. My tomu nedáme pokoj. Lebo mňa naučila medicína a tá túžba vyhrávať ma naučila v medicíne a v medicíne pre Boha neklamať. To je niečo nepredstaviteľné. To si ja neviem predstaviť. Pre mňa každý pacient bola moja mama, otec, moje deti. Mimochodom, jedna poznámka na výchovu. Moja mama nechodila do školy, od 15 rokov robila služku v jednej židovskej rodine v Bratislave a stala sa z nej dáma. Škola je jedna vec a život je druhá vec. Ale zle je, keď niekto sa nepoučí ani v škole, ani potom v živote. My budeme aj s vašimi českými kolegami, s pani doktorkou Pekovou, profesorkom Turánkom, profesorom Žalodíkom a s ďalším kolegom a od nás, doktor Hrušovský hlavne, viacerí, budeme určite pracovať na tom, aby sme spravili ďalší kongres, dajme tomu v Českej republike, kde ich pozveme znova. Príďte na apolitické medicínske fórum. A keď neprídu, pôjdeme znova ďalej. Jednoducho, tie 2 knihy, ktoré som ukazoval, tí 95% najslávnejších, najväčších odborníkov v virológii, epidemiológii, histológii, jednoducho a klinici vyprávajú, že to vakcinácia bola nesprávna, mRNA vakcína proti covidu. Viete, do politiky nejdeme. To nech si potom oni vyhodnotia. No určitě máte pravdu v tom, že každý z nás chybujeme a je důležité umět si přiznat, když něco člověk pokazí, už dělá nějakou chybu, tak si to umět přiznat, což patří k nějaké zralosti lidskosti každého jednotlivce, neobhajovat to. Samozřejmě to, že oni teda nepřišli zatím do nějakého legitimního názorového střetu,
kde by mohly se otevírat různý pohledy na ty věci a podívat se na fakta, podívat se tomu na zoubek, tak to určitým způsobem o něčem velice smutným v jejich životě vypovídá. To není vůbec dobré. A samozřejmě to, co říkáte, že vlastně covid nám ukázal, jak to tady je s lékaři, že z jedné strany tady máme skvělé lékaře, lékařky, fakt lidi, kterým jde o pacienta a jsou naprosto skvělí, ale zároveň tady máme i lékaře, kteří buď věci nerozumí, nebo jsou chytlaví na nějaké mediální formulace lživého v nějakém klamavém slova smyslu a místo teda zkoumání skutečnosti, příčin a podobně faktů, tak vlastně spíše ještě jsou rychlí k tomu, že člověka, který o tom něco ví, tak označí za nějakého dezinformátora a podobně, což je tragédie. O to větší, když se nakonec zjistí, že ten dezinformátor byl některý konkrétní lékař, který ještě navíc měl nějakou ten mediální prostor. Hejte se, takže to je dobré, i ty citace, co jste zmínil, děkuju i za ty knihy, kde diváci můžou nějak si to googlit a můžou to hledat a můžou se k tomu dostat. A když byste to měl trochu shrnout, protože někteří jsou taky v rozpadcích, ta úroveň vnímání je různá, tak vy jako kapacita, i který jste teda citoval teďka odborníky, tak teda je teda srozumitelné, nebo je z vašeho pohledu jasné, že teda touto vakcínou proti covidu vůbec s ní nějak nevakcinovat. Viete, blízko športu. Mne to pripomína, ako keby sa hral nejaký vážny zápas, Sparta Slavia, a tá Slavia nepríde hrať, lebo niektorí hráči zo Sparty sa im nepáčia. Viete, tie dôkazy sú tak hodnoverné a hlavne ten počet úmrtí, počet tých vedľajších, keby sa išlo a my spravíme, samozrejme my sme taká skupina ľudí, ktorí, aj právnička doktorka Pirošíková, s ktorou veľmi pracujeme, teda, ktorá je v covide, by som povedal, už doma, tak my spravíme taký záver, my ho posúvame na najvyššie miesta, sú body, o ktorých sa opierame a budeme žiadať teda diskusiu a teda vážny postoj, lebo nedá sa mávnuť rukou nad tým, čo sa stalo. My sa totiž obávame, a sú už také echá, že po tomto víruse môže prísť niečo iného. A keď toto necháme stáť, tak môže sa stať to, že dostaneme sa tam, kde sa nechceme dostať. A opakujem, ja som študoval medicínu a prisahal som na Hippokratovú prísahu, aby som rozprával pravdu. A klamať v medicíne, to je najväčšie zlo, aké môže existovať. A ešte k tomu do toho ťahať malé deti. Tie mainstreamové médiá, ja nechcem ich hodnotiť, prečo to robia. Prečo píšu tak, prečo nepíšu inak. Ale medicína je len jedna. Spraví diagnózu na základe jedného výteru z nosa, no prepáčte, opakujem, Hippokrates sa musí v hrobe obracať. To je niečo nehorázneho. Bez pitvy
v tej knihe Pfizer Papers sú, tam sa citujú kolegovia, tam veľa patológov robili na žiadosť príbuzných repitví. V 70-80% prípadov dokázali na tých repitvách, že tí pacienti, teda tí ľudia zomreli z dôvodov vakcinácie mRNA vakcínou COVID-19. Toto je veda. To sa nedá pustiť. Viete, ja som len žasol. Čítam najväčšie kapacity, opakujem, z New Yorku, Washingtonu, z Paríža, z Londýna, Oxfordu, skrátka, odkiaľ. A v tejto knihe, znova opakujem, 3250 profesionálov, od patológov po klinických pracovníkov. To sú dôkazy, ktoré jednoducho, táto kniha by mala kolovať, tá by mala byť vystavená na každej ulici a samozrejme, tu je veľa politiky aj v tej Fauciho knihe, ale medicínsky sú to zdôvodnené, vážení kolegovia, ktorí ste za vakcináciu. Prečo neprídete? Prečo nevyvoláte vy nejakú konferenciu a pozvite nás, vy to zorganizujte. My prídeme určite. Viete, prečo vy neprídete? Nemáte čím argumentovať. Hanbím se za vás. No, je to samozřejmě smutné. Děkuju vám moc za dnešní vyjádření. Vím, že teda dělali jste něco v té Bratislavě, teďka jste měli akci, něco chystáte i v té Praze. Máte nějaký víc informace nebo nějakou výzvu, oznam pro diváky? My počkáme teda na reakciu našich teda najvyšších predstaviteľov a môj pôvodný plán, ešte to píšem už 5 rokov, to isté, spraviť Európsky kongres. A ak sa nám nepodarí, respektíve nepodarí, ja si myslím, že to sa nedá nepodariť. Tie roky pomaly, ale iste ukazujú, že pravda je na strane týchto, ktorí boli proti vakcinizácii tejto chorobe. My plánujeme aj s našimi českými kolegami zorganizovať v Bratislave Európsky kongres o tejto problematike. Ja dúfam, že že kolegovia, ktorí sú za vakcináciu, prídu a zdôvodnia vedecky, nie v televízii, v rozhlase a v bežných médiách, ale na odbornej, profesionálnej úrovni. Výborné. Děláte dobrou práci a určitě je to potřeba hledat tu pravdu, hledat ty fakta, aby jsme i tu, jak říkáte, medicínu, to zdravotnictví, to lékařství, to léčení opírali o něco, co je funkční a co má ty výsledky, že, které uzdravují člověka. Tak já děkuju, pane profesore, za dnešní návštěvu. Ja ďakujem za pozvanie a možnosť teda rozprávať o realite, o skutočnostiach a nie o rozprávkach, ktoré hovoria naši drahí kolegovia, ktorí sú za vakcináciu. Veľmi pekne ďakujem a teším sa na eventuálne ďalšie nejaké stretnutie, možno aj so zmenou divákov. Nech sa páči. Vážení diváci, slyšeli jste a co vy říkáte na ty vyjádření pana profesora? Jak vidíte celou tuto věc? Má se to pořádně vyšetřit? Měli by se zastánci vakcinování setkávat a argumentovat s lidmi, kteří to vidí zcela jinak? Je tohleto cesta, je to v pořádku? Mělo by to vaši podporu nebo má to? Děkuji vám za vaše vyjádření pod videem a těším se na vás zase někdy příště. Mějte se dobře.